V tomto videu si povieme niečo o chronologických lekciách, ktoré sme práve zverejnili. Chronologické lekcie sú určené pre prerozprávanie príbehu. Pre účely tohto videa som si zakúpil knihu vydanú v roku 1860, ktorá obsahuje 110 príbehov pre detského čitateľa. Pre mňa je zaujímavá táto knižka hlavne kvôli farebným ilustráciám. Chronologické lekcie slúžia na to, aby ste žiakovi postupne sprostredkovali nejaký príbeh. Klikám na profil žiaka, klikám na vlastné a zdieľané lekcie a toto sú lekcie, ktoré sú chronologické a popisujú dve rozprávky alebo príbehy Medovníkový domček a Pán Pušík. Poďme si túto lekciu ukázať. Lekcia pozostáva z 8 ilustrácií a funguje nasledovne. Kliknite na ilustráciu, ktorá začína číslom 1. Táto má Medovníkový domček 1. Podľa tohto viete, že je to ilustrácia, ktorá patrí na úplný začiatok príbehu. Porozprávate žiakovi to, čo je na ilustrácii a to, čo považujete za vhodné a taktiež použijete slovník a slovnú zásobu, ktoré sú primerané žiakovým schopnostiam. Potom kliknite na obrázok. Obrázok sa zaparkuje. Nasleduje Medovníkový domček 2. Opäť sa zobrazí ilustrácia, porozprávate, o čom tá ilustrácia hovorí a opäť kliknete. Takýmto spôsobom absolvujete celú lekciu. Presúvame sa do časti testovania a vaša otázka ako pedagóga môže byť, tak ako začína príbeh o Medovníkovom domčeku a žiaková úloha je označiť tú správnu ilustráciu. Lekciu predčasne ukončím a vraciam sa späť k mojej knižke z roku 1860. Ja som si postupne tabletom odfotil 8 ilustrácií z tejto knižky. To znamená, že knižku som si takto otvoril, spustil som si fotoaparát na tablete a postupne som nafotil všetkých 8 ilustrácií, o ktoré som mal záujem. Tieto ilustrácie som skontroloval v galérii. Teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa chronologická lekcia v platforme Visual Reading vytvára. Klikám na akýkoľvek profil, pretože tieto lekcie budú mať všetci žiaci dostupné. Kliknem na obrázkovú časť. Kliknem na ikonu pravo dole. Kliknem na toto zaškrtávacie políčko a potom na pridať obrázok. V tomto momente si vyberám pridať z galérie. Upozorňujem, že galéria môže vyzerať na vašom zariadení trochu inak. Povedzme, že toto je prvá ilustrácia môjho príbehu, prvá v poradí. Nazvem si ju tak, aby som ju potom v lekcii vedel rýchlo rozoznať. Nazval som ju scéna 1. K tejto ilustrácii nebudem pridávať žiaden zvuk. A preto krátko kliknem na ikonu mikrofónu. Po tomto kroku sa rozsvietil posledný stĺpec, kde mám možnosť túto ilustráciu uložiť. Prvú zo série ilustrácií som práve pridal a poďme sa pozrieť, kde ju v tablete nájdeme. Kliknem na obrázkovú časť, zapnem tieto dva filtre a v tomto stĺpci idem na písmeno M a to sú moje obrázky. Tu je scéna 1. Týmto spôsobom pridám všetkých 8 scén. Pridal som všetkých 8 ilustrácií z mojej knižky. Klikám na tento filter a tento filter. A úplne v dolnej časti v pravom rohu nájdeme M ako moje obrázky. A pozriem si, čo som si do platformy Visual Reading pridal. Scéna 1, 2, 3, 4,
6, 7 a 8. Vraciam sa späť a idem vytvoriť chronologickú lekciu. Podržím prst na tomto riadku a počkám, kým zmení farbu na modrú. Potom označím všetky ilustrácie, ale chronologicky. To znamená, začínam od 1, končím 8 ilustráciou. Klikám na tlačidlo New vpravo hore a tu je dôležité označiť chronologické. V tomto momente máme všetko pripravené na to, aby sme chronologickú lekciu dokončili. Nazvem ju Príbehy pre deti. Klikám na hotovo. Toto je moja chronologická lekcia. Vidíte, že má príponu chrono. Je to kvôli tomu, aby ich bolo rozoznať medzi ostatnými lekciami, ktoré nie sú príbehové. A ideme sa pozrieť, ako to vyzerá. Scéna 1. Tú časť príbehu, ktorá sa k tejto scéne viaže. Scéna 2. Všimnite si, že toto písmo je relatívne veľké. Idem si ho zmenšiť. Predčasne ukončím lekciu gestom a idem do nastavenia písma. Nastavenia písma. Veľkosť veľké. Môžem dať preč aj veľké písmená. Prepol som na malé. Vraciam sa do profilu žiaka. Príbehy pre deti. A teraz vidíme, že písmo je zmenšené a tiež, že nemáme veľké tlačené, ale malé tlačené. Záverečná rekapitulácia. Chronologické lekcie nájdeme medzi vlastnými a zdieľanými. Na to, aby sme vytvorili chronologickú lekciu, potrebujeme nejaké ilustrácie. Buď si zoberieme rozprávkové knižky, ktoré máme doma, alebo si niečo nakreslíme, prípadne si to stiahnete z internetu. Pokiaľ to používate pre svoje vlastné osobné potreby, nie je žiadny problém s autorskými právami. Chronologické lekcie slúžia na to, aby sme dieťaťu porozprávali konkrétny príbeh a aby dieťa bolo schopné tento príbeh samo následne zrekonštruovať vo fáze testovania. Namiesto ilustrácií môžeme použiť aj fotografie. Tento príbeh môže byť použitý napríklad na cvičenie návštevy zubára alebo iné ambulancie, v ktorej dieťa ešte nikdy nebolo a nevie, čo má očakávať. Ďalšie použitie chronologických lekcií môže byť ako návod, napríklad na poskladanie určitého objektu z lega alebo ako nakreslenie rôznych jednoduchých objektov ceruzkou na papier.